Tak máme za sebou 3 roky. Pred 3 rokmi som renovoval obidva svetlomety na tomto Peugeote. Po 3 rokoch prakticky s týmto mlakom, čo aj predávame na e-shope, toto je výsledok po 3 rokoch. Je stále pekný, aj keď už vidím nejaké maličké stopy. Ale výrobca deklaroval, že minimálne 3 až 5 rokov životnosť svetlometu po renovácii. Prešli 3 roky a svetlomet je ešte stále OK. Ideme na druhý. Tento svetlomet som robil, čo sa týka laku, som použil takýto sprej. Nie je na e-shope, nepredávame ho, ale je dostupný aj v iných e-shopoch. Ja ho nepredávam, ja som to skúsil jeden svetlomet spraviť a čo to spraví, či to vydrží, či to za rok odpadne alebo čo. Vidíme, tu už je strata toho laku, ale aj lak samotne už žlkne. Tiež, čo som si všimol, sú tu stopy oproti tomuto. Keď sa aj hmyz nejaký rozšťapí, alebo jak by som to nazval, tak ten lak to ustane a prakticky dá sa to utreť a svetlomet je pekný. A tu skúsime to utreť, aby niekto nemyslel, že je to nejak iba špinavé. Takže jarová voda, skúsime to pretreť, poriadne pritlačíme. Pozrieme sa na handričku, handrička je skoro čistá, ale je to tam stále. Prakticky, teraz to vidíme krásne, bodka za bodkou. Prakticky žalúdky hmyzu alebo tak obsahujú nejaké kyseliny, ktoré rozpúšťajú potom tento lak. Nebol som s tým lakom úplne celkom spokojný, aj keď vydržal pomerne dosť, minimálne tie 2 roky. Toto je 3. rok, takže 3 roky prešli a už to je žltkasté, ale tie stopy po tom hmyze je jasne vidieť. Ale nie je to najhorší lak, ale z 2 dôvodov som ho vynechal, alebo teda nepracoval som s ním. Z tohto dôvodu je prvý kvôli hmyzu a druhý, že pri nástreku, keď som ho striekal, tak zanechal potom také čudné stopy. Ja sa to tu pokúsim ešte nájsť. Tu sú také jak prasklinky, alebo čo, to je lak. To je lak, také stopy zanechal a nevypadal moc pôvabne ten lak. Potom, keď sa to nastriekalo, ono to vypadalo z diaľky akože pekné, všetko v poriadku, ale zblízka to bolo nie pekné. Skúsime ho zrenovovať, lebo auto ide za chvíľu na STK-čku a s takýmto svetlometom som sa rozhodol, že na STK-čku nepôjdem a tiež, aby boli rovnaké, tak tiež toto tiež dám dole a nanesieme na obidva svetlomety tento náš lak. Bude to už posledný krát, čo sa týka tohto auta, lebo ja už jeho majiteľom nebudem. Buď sa predá, alebo neviem čo s ním. Má už predsa svoje rôčky. Bol skúšobný a bol dobrý, jazdil sa na ňom dobre, ale jednoducho roky už sú za nami. Ideme to vyskúšať zrenovovať.
Prešiel týždeň od renovácie a auto sa už používalo, takže už nejaké tie prvé stopy od mušiek. Tu máme jednu mušku, ktorá už tam je, ale my hľadáme také väčšie stopy od chrobáka, napríklad tu. Už sa tam nachádzajú. Nehal som to tak zhruba týždeň. Ideme to skúsiť utreť, že či to zmizne dole z toho svetlometu, alebo či to tam zostane. Zase jarová voda. Chytím, prečistím. Tuto niekde bolo. Vidíme, už to nie je. Lak je odolný.